To keď je voľný, ja ti poviem, Michal, či mi veríš, alebo nie, husaca koža po celom tele momente mi nabehla husaca a bol som na to pripravený, lebo zakričali, ale jak to jeblo v tej miestnosti. Tam môže... odpalil VPčky, ale to sa tak proste, bez potru, že nie je tu zóny, tak mi skrbili týždňu poriadnu oprav. Pretože on debil v proste nemal pozbierať... Podržím si to? Podržím s tým, nabijete? Nabijem si. Ale to sú, to je výstavka polka ľudí zabíjať. No, ešte 4. Ježiš. Vidia si v amerických filmoch, že hodí granát a si to nevyšúpať. A ja keď som hádzal granáty, to je pre nás. pravidlá hudničky, keď sme hádzali, Zvyšok. natiahol, odistil. No všetko minuli? Ešte jedna hrabie, ešte jedna tam je, celý sáčok tam je ešte. No len tak mal úspech. Možno 45 išli riad. Aj Aj Pčko išlo a práve, že malo ráž, aby ešte menej im predali ako 45, presne. Lebo tak vieš, toho hakačka nie každý si môže spraviť, tak sú aj rádi ľudia. Finito? Ešte mám 10. Aha. Už poredí. Oj, vypli. Oj, vypli. Chlapci moji, vieš, hodí, hoppa!